Nazdar brosky, dnes pôjdeme do 7-7 Fitness v Bratislave, čo mi bolo skoro každým odporúčané ako najlepšie fitko v Bratislave. Ja som tam raz už bol, ale iba ako klient, ako navštevník, dnes tam pôjdem ako klient zacvičiť si, takže pozrieme sa, aké tam sú mašiny, aká tam je pozingová miestnosť, aký tam je celový vibe a uvidíme, či reči neklamali. Včerajší plán bol navštíviť každé odporúčané fitko v Bratislave, to bolo G1 Fitness, VM Fitness, Smart Gym, bola tam Legia a bol tam Fitin. Boli sme v každom fitku, bohužiaľ skoro v žiadnom, teda v polovici z nich nám nepovolili natáčať, takže chcel som urobiť taký recap fitiek z Bratislavy, že kde je aká úroveň, kde sú aké mašiny. Bohužiaľ nepodarilo sa mi to, takže ukážeme len top fitko v Bratislave a to je podľa všetkých 7-7 Fitness. Čo sa týka ostatných fitiek, kde som bol, len taký, v skratke by som povedal, každé fitko má nejaké plusy, každé má nejaké minusy, je to normálne. Hej, proste napríklad G1 Fitness má celkom dobré mašiny, ale je tam veľká rôznorodosť výrobcov a datumu výroby, takže tam vyzerá celkom neesteticky by som povedal, ale funkčne si zacvičíš super. Je to taký viacej old school gym. Legia Fitness zase vyzerá naozaj pekne, je to veľmi moderné, pekne vysvetlené fitko, povedzme. Ale sú tam mašiny, s ktorými ja mám osobnú skúsenosť, ktoré boli aj vo Fitape v Prešove, kde som trénoval doteraz a nevyhovujú mi. Je tam zlý leg press, sú tam zlé sťahovanie na kládku, proste neviem, nie je tam dobrý profil odporu tej mašiny, ale niektoré mašiny sú v pohode, len niektoré základné mašiny proste ja by som osobne vymenil. Ale hovorím, nič strašné, vieš, v každom fitku sa dá odcvičiť, ale ak hľadaš úplne, že most optimal fitko, keby som v Petržalke, tak by som asi volil medzi týmto Legia a Gym One a je to už naozaj od tebe, že čo preferuješ viac. Boli sme potom takisto v 365 Fitness. 365 má veľmi pekné, boli sme v Eurovej, veľmi pekné priestory, veľmi je to priestranné, priestorné, proste tam fakt, že veľa mašín. Nevýhoda je tie mašiny, ktoré tam majú, to sú tuším Matrix, ktoré sú tehličkové. Sú tam v podstate tehličky, čiže nenakladáš si závažia, ale tehličky. Problém, ktorý v tom vidím ja, je v tom, že ja som tam bol prvýkrát v živote, som cvičil na tých mašinách a polovicu mašín, ktoré som robil, som maxol na 12 opakovaní. Čiže naozaj sú tam malé váhy proste pre serióznejších lifterov. Ak začínaš alebo vieš si začiatočník, tak je to úplne v pohode, ale čím skúsenejší budeš, tým viacej budeš eventuálne limitovaný váhami. Majú tam aj nakladacie mašiny Hammer Strength, tie sú celkom v pohode, čiže zase hovorím, plusy a minusy. Hej, nie je to dokonalé fitko, ale najväčší problém, čo vidím ja, mimo toho, že tam nemôžu mať statív bez povolenia, je to, že kládka, teda protismerné kládky, na ktorých cvičíš napríklad, neviem, upažovanie, alebo Kinen Flaps, alebo hocičo iné, čo máš rád, má veľmi malé váhy. Je tam viacero kládiek, všetky kládky majú maximálne 47,5 kg, ak sa nemýlim, alebo 45 kg, čo je naozaj málo, lebo napríklad vo fitku, kde som ja teraz, máme tam asi 100 kg. Čiže ja som robil Kinen Flaps a dal som 12 opakovaní s takmer všetkými tehličkami, chýbala mi jedna tehlička dokonca, ak sa nemýlim. Čiže tak, a budeš eventuálne limitovaný na niektorých cvikoch, čiže keď si naozaj seriózny lifter, tak 365 možno nebude úplne najlepšia možnosť, ak cvičíš takým štýlom ako ja. Znamená, že optimálne, to znamená, že si silnejší ako bežná populácia. Takže tak, vieš, super sily majú aj svoje temné stránky a s každou veľkou silou prichádza veľká zodpovednosť, čo vôbec nesúvisí s tým, čo rozprávam, ale okej. Tak sme ešte boli vo Fitine. Vo Fitine to vyzerá celkom fajn, mašiny veľmi jednoduchšieho charakteru, nie sú tam nejaké, kde vieš nastaviť napríklad profil odporu, ako je to pri 7-7 Fitness, ale vyzerá to celkom v pohode. Boli sme v dvoch Fitinoch. Neviem ako, nie je to úplne môj vibe, tá atmosféra, ale niekomu sa to páči a majú celkom lacné vstupy. Zdá sa mi, že majú 19,90 na mesiac, ak máš ročné členstvo. Čiže je to skôr taký budgetový gym. Boli sme aj vo Fitape. Vo Fitape som trénoval sám a Fita proste nemá, povedzme, najvyššiu úroveň. Je to skôr asi budgetové fitko. Neviem, akože mašiny nie sú dobré, tak by som povedal z mojej skúsenosti. Niekomu môžu vyhovať, je to moja osobná preferencia. Tak sme ešte boli vo VM Fitness, to je fitko, ktoré naozaj som o ňom ani nepočul, odporúčilo mi ho len pár ľudí. No, taktiež som tam nemohol natáčať, bohužiaľ, ale privítal ma veľmi milý pán, ktorý ma previedol fitkom. Bolo mi povedané, že je to najväčšie fitko v Európe. V Európe, nie v strednej Európe, ale že v Európe celkovo. Má to viac ako 3 km štvorcové. Ak si dobre pamätám, neviem, 450 alebo 480 jednotlivých stanovišť na cvičenie, že naraz môže cvičiť 450 ľudí na mašinách. Je to naozaj obrovské fitko. Je tam veľa mašín, sú tam značky Hoist, je tam značka Panata, tuším Life Fitness. Akože výbava super, veľmi dobré mašiny. Príde mi to také trošku nekonzistentné, že každá časť fitka vyzerá trošku inak, že vidno, že sa veľa dostavovalo a dorábalo
fitko, ale myslím, že v budúcnosti to bude super veľké fitko. Je to v Bratislava Rača, je to v tej časti, takže neviem, ja som bol príjemne prekvapený v pohode, ale tiež nedovolili nám tam natáčať. Mám pocit, že neviem, tam asi tiež nemôžu mať ani statív pri natáčaní celkovo pri tréningoch, čo mne veľmi nevyhovuje. A tak sme boli v Smart Gyme. Smart Gym, alebo teda Smart Fitness bol najväčší red flag, lebo chceli sme tam ísť iba pozrieť, ako fitko vyzerá a v podstate na to, aby si vôbec vošiel do fitka, musíš mať už kartičku a zaplatený vstup. Čiže na to, aby si vôbec videl, či to fitko sa ti páči, musíš zaplatiť vstup. Hej. Mne sa to veľmi nepáči, chcel by som mať možnosť vidieť fitko predtým, ako tam prídem, vieš, pozrieť si mašiny, pozrieť si skrinky, proste vidieť, ako to fitko vyzerá. Takže toto sa mi veľmi nepáčilo a tým pádom sme ani sa nejak nepokúšali práve si vstup a ísť sa pozrieť, lebo neviem, proste malo by to byť tak, že mal by si mať právo sa pozrieť na fitko, do ktorého chceš ísť. Z videí, čo sme pozerali, to tam vyzerá celkom fajn, ale mašiny tiež neboli nejaké super optimal. Takže dneska ideme do najviac vyhypovaného fitka v Bratislave a to je 77 Fitness, ako som už spomínal, už som tam bol, ale iba ako navštevník. Dnes tam pôjdeme zacvičiť, takže uvidíme, že aké tam sú mašiny. Počul som, že tam sú najlepšie mašiny vôbec. Sú tam mašiny značky Prime Fitness, čo sú mašiny, kde si vieš nastaviť profil odporu, že kde je tá mašina najťažšia, kde je najťažšia, čo je úplne úžasné z hľadiska biomechaniky. Takže skúsime nejaké mašiny a pozrieme sa, ako to tam celkovo vyzerá, aká je hudba, ako hlasná je hudba. To je tiež taký faktor, ktorý celkom riešim v poslednej dobe, odkedy viac si natáčam videá. Je tam taktiež sauna, je tam veľmi pekné celkovo svetlo, proste je to naozaj veľmi, povedzme, influencerské fitko, aj keď neznášam to slovo, ale je to robené pre takýto typ ľudí, aj pre takýto typ ľudí. Ideme do toho 77 Fitness, ktoré je väčšie, sú 77 Fitness, jedno je menšie, jedno je väčšie. Ja som tam bol už raz, rozprával som sa s hlavným šéf-trénerom alebo manažerom. Super typek, majú naozaj akože celkom víziu, chcú tam robiť pozovaciu miestnosť, stále majú na mysli nejaké upgrady, proste je to fitko, ktoré sa bude, myslím, že iba zlepšovať. Takže dnes ideme tam. Ideme do 77 Fitness, takto vyzerá vchod. Dobre, sme v 77 Fitness a tu je manažer William. Čaute. Ahoj William, takže Zdravím. povedz, čím je 77 Fitness Next Level? To je Next Level Fitness. Vieš čo, ja by som to asi tak rýchlo poňal, že sa snažíme to fitko robiť fakt, že špecifické stroje, také bežne nedostupné značky, atmosféra samozrejme a hlavne, aby bol ten klient spokojný. To znamená, že čistota, osvetlenie, ozvučenie. Videl som dokonca luster v šatni. A čo sa týka mašín, aké mašiny tu máme? Určite poznáte naše fitko vďaka Primom, lebo sme jediní na Slovensku, kvázi tu je na našej druhej prevádzke a určite Newtechy. Určite Newtechy. Okay. Prime Newtechy sú podľa mňa taký akože gold tohto fitka. A čím je Prime špeciálny, alebo sa líši od iných mašín? Prime je špeciálny v tom, že dokážete si nastaviť vlastne ten daný odpor vo fáze, kde to chcete mať najťažšie. To znamená buď spodná fáza, stredná, alebo tá vrchná. Takže úplne optimál, tak ako sa dá. Tak. Dobre, super, tak ešte nejaké nám tipy k cvičeniu, alebo na čo sa máme pripraviť vo fitku? Tak musíte sa pripraviť na to určite, že teraz tu je aktuálne DJ, čo není vždy, ale teraz hrá. Je, že nadúpaná atmosféra, že ťa stroje fakt rozbijú a že budeš odchádzať odtiaľto, ako keby si bol pri fitku. Super, tak tešíme sa, Díky. Vidíme sa. Áno, čaute, ahojte. Takže skončil som čas zameranú na nohy z môjho full body, z môjho optimálneho full body a ideme na vrch. Nenatočil som nohy, lebo som bol ako diabetik v cukrárni, proste išiel som od mašiny k mašine, lebo naozaj sú tu veľmi dobré mašiny. Adukcie sú hoist, predkopávanie som mal na panáte a tak som mal extenzie na takejto mašine tiež od značky Glute Builder. Takže tak, ideme na vrch a pomaličky sa budeme zbavovať nadbytočného oblečenia, aby sme pozreli pumpu. Dobre kámo, tak ako Hulk bol zelený, tak zelená je dobrá a je hypertrofická, takisto aj mašiny Prime sú zelenej farby. A čím sú špecifické a originálne, je to, že si vieš upraviť profil odporu, kde je to najťažšie. Hej? Čiže tým, že si dáš napríklad zavážať dole, tak to bude najťažšie v natiahnutej pozícii, ak si dáš hore, tak v skratenej. Čiže vieš si naozaj optimalizovať každý cvik, ktorý je na mašine Prime. Je to úplná pecka, kámo. Takže toto je mokrý sen optimálneho liftera. Naozaj, keď premýšľaš, aké fitko zvoliť, tak 77 Fitness by bola asi u mňa jasná voľba. Predvčerom som bol v 365 Fitness v Eurovea a taký najväčší red flag, čo som tam videl ja, je to, že skoro všetky mašiny, okrem Hammer Strength sekcie, sú tehličkové. To znamená, že nevieš si nakladať kotúče a tým pádom to naozaj rýchlo maxneš. Takže naozaj veľká výhoda je napríklad aj tých Primov a celkovo hociakých mašín, ktoré sa nakladajú kotúčmi, že je oveľa menšia šanca,
že ich maxneš. Ak cvičíš naozaj optimálne, kámo, tak eventuálne všetky mašiny zrejme maxneš. Naozaj, kámo. Ja som niekedy neveril, že dám všetky tehličky na pekdeku a teraz to dávam v podstate pravidelne s tým, že si ešte prikladám extra kľúče. Ideme na sériu. Dáme si takých 6 až 8. Dobre, dal som 10, netreba sa nikdy limitovať počtom opakovaní. Daj si toľko opakovaní, koľko ťa donúti eventuálne pozorovať involuntárne spomaľovanie opakovaní. To znamená, že ako si videl v posledných opakovaniach, snad si to videl, tá váha sa trošku spomaľovala pod náporom tej váhy. Toto je chrbát na prime. Poviem ti, kámo, že mám pocit, že celý život som robil chest supported row zle, respektíve na zlej mašine, lebo nikdy v tom fitku, kde som bol predtým vo fitape, nikdy som nevedel nastaviť správnu pozíciu nôh a naozaj, kámo, veľmi veľa zo stability pri tejto mašine stojí poloha tvojich nôh. Ak si nevieš proste dobre zaprieť nohy, tak to nebude nikdy tak stabilné, ako to môže byť. Takže opäť big up pre výrobcu, ktorý sa volá Jim Leko, Švéden. Dobre, ideme si dať jednu sériu blízko zlyhaniu, kým nespozorujeme involuntárne spomaľovanie, nakoľko neviem, akú váhu tu dvihnem tu. Na klasickom chest supported row som dvíhal 65 kg po 4 krát. Uvidíme, koľkokrát to dáme tu. Takže ideme na to. Dobre, 6 krát. Aby sme nešli len mašiny, tak si dám aj činky. Teda dal som si už upažovanie v sede s jednoručkami a musím ti povedať, kámo, že dal som o 3 opakovania viac ako normálne. Tá istá váha, veľmi podobná lavička, ale iné fitko, proste iný vibe. Naozaj, kámo, veľmi veľa robí v akomsi mentálnom rozpoložení v mieste, kde cvičíš. Takže naozaj fitko robí oveľa viac, ako by som povedal. A toto len toho dôkazom. Čiže ešte jedna demonstračná séria s rovnakou váhou. Dám zrejme menej opakovaní, ale uvidíme, no. Dobre, čo je taká naozaj super vec, je, že aj mašiny, ktoré sú nakladacie na tehličky, majú možnosť dať extra váhu v podobe takéhoto predinštalovaného gym pinu. Napríklad na packdeck by som maxoval asi, už som ho maxoval pri rozcvičke a takýmto štýlom ho maxujem asi veľmi niekedy v budúcnosti. Blížime sa ku koncu, mal som komplet full body, ináč celkom tu je hlučná muzika, keď si na to citlivý. Dám si ešte triceps, dám si ešte jeden cvik na biceps a poďme trošku popozovať. Takže stay tuned. Dobre, teraz si dáme biceps opäť na prime mašine. Tu ako vidíš si vieš tiež nastaviť v podstate, kde je tá mašina najťažšia. Čo je problém pri väčšine mašinov na biceps je to, že je to najťažšie hore, kde má biceps najmenšiu kontribúciu a páku. Takže vždy, ak máš možnosť, tak si treba nastaviť ten resistance profile dole. Takže dáme si jednu sériu. Hej, tu je to ťažšie dole, čo je super. Dobre, dáme si pracovnú. Tieto mašiny sú pre mňa ešte celkom španielská dedina, takže dal som 50 kg, uvidíme, či to zdvihnem. Takže drž palce brosky. No, to nie je dobre, počúvaj. Čo si, toto je ono, hej, čo si. Takže mýlil som sa, je to vlastne, keď to dáš na tú strednú páčku, tak je to najťažšie v tej natiahnutej pozícii. Akože je to úplne rozdiel, že v tejto pozícii nedám asi ani jedno opakovanie. V tej pozícii, čo som mal predtým, by som dal asi 12. Čiže naozaj tak veľa robí profil odporu. To len hovorí, aký slabý mám biceps v tejto pozícii. Takže dáme 15 dole a uvidíme, čo to spraví. Stačí mi jedna séria po 6 až 8 opakovaní. Na biceps nerobím skoro nikdy viac. Teda posledný rok som nerobil viac ako sériu na biceps ani raz. Pracovnú. Takže ideme na to. Čo ti jebe, kámo? Skočili sme tréning, nie je tu nejak super veľa miest na pozovanie, na posing. Je tu skupinovka, ale je tam veľmi veľa denného svetla, čo dosť ničí estetiku postavy. Ale vraj tu má byť neskôr, niekedy, neviem či koncom januára alebo vo februári, tu má byť originál pozingová miestnosť, kde budú zrkadla a svetla natočené tak, že
budeš vyzerať ako Mr. Olympia, aj keď cvičíš asi 2 týždne. Takže počkáme si na to. A zatiaľ aspoň takýto formček. Side chest. Pre všetkých, čo hovoria, že ich z full body nespumpuje, check this, kámo. Samozrejme, nie je to nejaká top pumpa, kámo, ale základ je progres a to, že vieš, že si dal svalom dostatočný stimul k rastu. Takže tak, 7-7 fitness, kámo, na Dunajskej ceste, 9 z 10 by som povedal. Super mašiny, super činky, veľmi príjemná atmosféra, ak je toto, čo hľadáš. Jediná vec za mňa, ktorá je trošku negatívna, je to, že je tu naozaj veľmi hlučná muzika, ale vraj to iba dnes, lebo je tu dnes bol tu dnes nejaký DJ, takže je to naozaj, máš pocit, ako by si bol na diskotéke a zároveň si sa mohol spumpovať medzi tým a zároveň nepiješ alkohol, čiže je to celkom zabavná, v podstate sociálna aktivita. Toto fitko je naozaj, ide tým smerom, ako keby chcela vyrobiť z fitnessu proste sociálnu aktivitu. Takže ak chceš sa nejak viac socializovať, aj toto je možnosť, ako s tým môžeš začať. Takže tak, kámo, to bol môj prvý YouTube. Dúfam, že to nebolo úplne strašné. Naozaj neviem, jak to celé zostriham, ale snáď z toho niečo vznikne. A keď sa ti to páči, daj prosím koment, like a keď môžeš, tak to aj nejak šerni, alebo daj subscribe. Vôbec neviem, čo sa hovorí na konci YouTube videjka, ale tak snad sa ti to páčilo, bro. Takže vidíme sa. Nazdar.